No natáča. No. Dobre. Tak, zase sme sa stretli. Vyhrá tým mladý alebo tým starý. Predbežne je to 6-9. Boj o puk sa začína. Máme ho. Má ho Keksík. A nahral ho Jarovi. Puk už jasný. Má Jaro, nahral Matovi. A skoro bol gól. Keksík. Mamička v bráne. No hej, koľko to je snehu. Ja mám za úlohu tamtou lopatou a touto tu lopatou tu postierať ten sneh. Ale že nemôžem. Mamička v bráne. Majka naleža to ma nehoča. Tak to iba, hej? Však som na kraji. Takto musíš ma iba naležať, to dobre? A koľko mám natáčať? Celé video? No, koľko? Lebo pravdu ti chcem povedať, že ma to moc nebaví. Ne? Ale však aj máme ju sa natáčať. Však dobre, ale ešte nikto nemierí dobré, čo by sa mohlo byť na natáčanie, ne? Co scéna? No, Mačko sa tu Mirka. Mišo. Kekso. Tako, mama. Ježiši, boj o puk. Práve sa boli svedkami prvého boju o puk. Mišo má puk, takto odstrelil. Mami, mne sa nechce natáčať. Nezrazte ma. Som tu úplne na kraji. A už by ma aj zrazili. Ja neviem, čo mám. Mirka sa nedala. Dobre. Mama, mne sa to už nechce. Čase nám vruče. Spomenula si. Prepáčte mi. Tak mi sa nechce natáčať. Už sa natáča 5 minút. Táči. Tak to vypí, obsúva s rohlíkom. Zase za chvíľu Počkaj. Ešte to není. Aj si to uložila?